Dnes uvidíte, ako Robo robí. Ahojte, dnes nás čaká trocha divočiny. Tento byt budeme nivelovať. Ukážem vám v rýchlosti ten priestor. Po túto hranu. Chcel by som to mať do roviny, povedzme pod vinyl. Myslím, že je rovinnosť potrebná zhruba 1 mm, neviem či 2. Nerovnosť myslím, že budú vlnky na podlahe. 2 mi už prídu veľa, asi najlepšie je nemať nič. Aby som nemal vlnky a aby som to mal všetko čo najviacej v rovine, môžete použiť nivelačné kolíky. To vyzerá takto. Ja namiesto nivelačných kolíkov použijem takéto kolíky. Vyzerá to takto. A budem to lepiť pomocou tejto pištovky na lepidlo a naukladám si ich zo pár do riadkov. A keď budem mať tieto kolíky naukladané, použijeme tento laser. Keď bude nalepený tento kolík, aby sme mali všade risku v rovnakej výške a tam ich odsvakneme. Pretože ani táto podlaha není 100%, určite sú tam vlnky, preto si ponaliepame kolíčky, všetky ich zarovnáme na rovnakú výšku a keď budeme vlastne liať niveláciu, tak všade by nám mali rovnako trčať tie vršky alebo netrčať. Keď niekde bude vytrčať, tam dolejeme. Ak bude niekde utopený, môžeme nivelácie odobrať odtiaľ. Nivelačné kolíky originál sú trocha drahšie, tam je za 50 kusov 18 €. Toto som kupoval po 3,50 na dlažbu a obklad. Skúsime to nalepiť. No, nahriatu máme pištovku, takže poďme skúsiť nalepiť prvú. Laser máme nachystaný na riske. Riska je ešte z prvého videa, keď sme betonovali. Takže mám chytenú rovinu na 0. Poďme preniesť od tejto roviny, pôjdeme do minusu 7 cm. Dobre, takže 6,9 budem dávať kvôli tomu, že mám do šikma fixku. Keď to kreslím, keď položím meter, máme 7. Tento proces budem opakovať na celú izbu do tejto miestnosti aj tu. Čiže budem ich dávať zhruba 100 kusov. Mám ich kúpených, tak ich použijem. Poďme lepiť. Máme polepené, idem ich skracovať na požadovanú výšku. Je to taká zdĺhavejšia procedúra. Asi sa vrátim, keď to bude mať hotové. Máme podsvakané, táto izba zhruba 40 minút mi zabrala. Kým som to podsvakal, ideme ďalej. Nivelačné kolíky sú veľmi dobrá vec, pretože v tom rohu môže byť 6 mm, tam 9. Tu je naozaj len kúsok. Keď pozrieme tu, už je centimeter a v týchto rohoch tu už sú 2 cm. Takže ja keby prídem s vedrom, tak neviem, koľko tam tej nivelácie naliať, aby bola v rovnakej rovine, ako bude povedzme tam v tom rohu. Takže veľmi dobrá pomôcka. Cieľom je vytvoriť dokonale rovný povrch, ktorý je pripravený na pokládku vinylu alebo plávajúcej podlahy, hociakej krytiny. Jedenkrát napenetrovaný. Druhú penetráciu budeme dávať priamo pred liatím, čiže bude podklad ešte vlhký a na vlhký budeme liať niveláciu. Ešte jedna dôležitá informácia. Máme 2 typy, možno aj viac. Poznám hlavne 2 typy samonivelačnej hmoty, a to je cementová a sádrová. Rozdiel medzi sádrovou a cementovou je hlavne v tom, kde sa používa a ako reagujú na vlhkosť. Cementová nivelácia je odolná voči vlhkosti, lepšie ju znáša, preto je vhodnejšia hlavne do kúpeľní, pivníc, garáží, vonka, terasy. Má vysokú pevnosť a znesie väčšie zaťaženie. Druhá je sádrová anhydritová nivelácia. Tá je určená hlavne do suchých priestorov, čiže povedzme aj do tohto bytu.
vytvára veľmi hladký povrch a lepšie sa s ňou pracuje. Mňa sa majster hneď pýtal, akú som kúpil, či cementovú alebo sadrovú. Vravím, že cementovú. Prečo? Tak ma sprdol, že som sa mal poradiť. Informácia pre vás, do bytu lepšia sadrová a majster bude spokojnejší, lebo ľahšie sa s ňou pracuje a hlavne sa používa v obytných miestnostiach. Samozrejme to od majstra uvidíme, či to dokáže aj s tou cementovou. Ja budem používať túto nivelačnú hmotu. Je to Distic Thermo S300. Píšu pomer riedenia 4,5 až 4,8 litra vody. My budeme dávať ale o liter viac. Uvidíme, čo povie majster. No a v ďalšej časti videa príde majster a budeme to tu miešať. Tu máme nachystané už vedro na vodu. Budeme si liať 5 litrov tam. Nivelačka mi príde ako jedna z tých komplikovanejších vecí. Aj dobrý majster má niekedy problémy. Každý je zvyknutý pracovať so svojou značkou. Mohol by som to skúsiť aj sám. Troška mám strach, ak by som to zle nalial a ostanú mi nejaké bubny. Muselo by sa to asi vysekávať, plus všetko na novo vylievať, alebo len opravať lokálne poškodenia. Na túto robotu si zavolám majstrov, ktorí mi s tým prídu pomôcť, pretože aj tak sám vylievať nivelačku sa nedá. Musia byť na to minimálne dvaja. My budeme traja a príde majster, ktorý má skúsenosti, vie to liať pekne do roviny. Povedal mi, že tieto nivelačné kolíky mu dosť pomôžu, urýchlia prácu. Za chvíľu prídu a budeme spolu sledovať celý priebeh liatia nivelácie. No už tu máme majstrov.
No, prešli nám 2 dni, prišiel som na kontrolu, prvý pohľad vyzerá dobre. Prvá vec, čo ma zaujíma, je, ako sa podarilo udržať rovinnosť. Tak poďme skúsiť, ja neviem, tu. Tu máme rovinku. Tu sme do milimetra. Toto je rovinka. Poďme pozrieť prechod. Rovinka. Poďme pozrieť tu. Krásna rovinka. Som zatiaľ prekvapený. Sám som prekvapený. A asi bude aj majster prekvapený, keď mu to poviem. Do milimetra zatiaľ. Môžem povedať, to nie je ani milimeter. Pozrime tu v rohu. Tu bude skriňa, tu máme milimeter. Poďme do tejto jamy, tu išli až 2 cm. Tu sme tiež do milimetra. Do milimetra. No, som milo prekvapený. Čakal som teda, že to bude horšie, lebo majster hovoril, že sa mu s tým horšie robí. Bol zvyknutý na iný typ nivelačky, inú značku, ale spravil to veľmi dobre. Musel sa troška posnažiť a podarilo sa mu to, takže môžem len pochváliť. Tu sme to robili tak zaujímavo, že sa išla izba, táto miestnosť, potiaľto. Potom sa pokračovalo odtiaľ, od okna. Tunák nám došla nivelačka, 34 vriec sme mali 20 kilových, takže som utekal do obchodu. Povedal mi, nech kúpim toto. Toto je tá značka, s ktorou je on zvyknutý robiť, takže ma pochválil, že som dobrú priniesol. Je to tiež cementová, ale keď sme ju tu naliali, správala sa úplne inak. O dosť krajšie sa rozliala. Tunák napríklad sa to pekne spojilo. To normálne ako voda sa zatekala ponad, krásne sa spojila. A hlavne som si všimol, táto nivelácia, keď sa ježkovala, tak bola taká hustejšia, viacej sa lepila na ježka. Táto atlaska, tá sa krásne ježkovala. Videl som sám rozdiel, že naozaj drahšie vrece, povedzme o 3 eurá, 3,5 €, ale úplne inak sa s ňou robilo. Jednoduchšie sa s ňou robilo. Keby si to mám robiť ja sám, že nemám majstra, myslím, že táto atlaska by mi viacej chyb odpustila. Ona je cementová, ale správala sa úplne ako sádrová. No a toto je to, čo som vám spomínal z prvého videa. Keď niekde necháte špárku, kde môže nivelačka zatekať, tak aj bude zatekať. Aj tu mi, kde si zatekala ku susedom. A ešte som si to všimol v jednom bode. Tu je taká priehlbinka. Ale to by mi nemalo vadiť. Inak v kuchyni žiadna priehlbinka, to sme dobre s tým lepidlom spravili. Tu sa nám stal troška prúser, že niekde bol až 2 cm. A zabudol som mu povedať, že pôjde taká hlboká vrstva. Takže si doniesol len 2 cm ježka. Takže tuto musel sa ručne baviť bez ježka, ale môžem povedať, že do milimetra zatiaľ, čo som meral. Takže videli ste sami v tom videu, no. Je to taká makačka, dobre, že sme boli traja, lebo dvaja by sa narobili. A išlo sa, dá sa povedať, že v kuse 2,5 hodiny. Žiadne cigaretky, žiadne prestávky, len popri robote, čo sa dalo stíhať. Miešali sme si 1,5 vreca plus vodu, takže mali sme 3 vrecia na 2 kyble, čo ste videli. No, neviem, čo by som vám tomu ešte povedal. V ďalšej časti budem pokladať vinyl SPC 5 mm, takže ukážeme si, ako sa vinyl pokladá,
ako si zarežeme rohy okolo zárubní, ako si to pripravíme na prechod s dlažbou, ako si to vypílime okolo rúr, ako nalepíme lišty, takže to budeme potom riešiť v ďalšom videu. Je dosť možné, že medzi tým ešte budem robiť video z kúpelky, tu budem robiť celú prípravu, ako čo penetrovať. Tunak nám pôjde dekoračná stierka, plus obklad s dlažbou, plus hydroizolácia. Ak sa vám video páčilo, dajte like, zanechajte komentár. Mne to pomôže a bude inšpirovať ku tvorbe ďalších videí. Dúfam, že som niekomu pomohol. Naozaj niektoré veci vyzerajú zložito, ale dajú sa spraviť pomerne jednoducho. To sa vám snažím vo videu ukazovať. Ak máte nejaké otázky, zanechajte dole v komentároch. Rád odpoviem, ak budem vedieť. Takže ahojte, vidíme sa pri ďalšej časti.